Vraj je to jedno z najvýživnejších jedál. Príde mi to ale kus nechutné. Ale poďme si to vyskúšať pripraviť. Dám si ju tu. Zalejem mliekom. Poriadne nech je ponorená. Toto má vraj pomôcť s horkosťou a takisto aj s krvou. Očistím si 3 cibule. Zatiaľ, čo čakám na pečeň, idem si medzičasom opražiť poriadne cibuľku, aby bola naozaj mekučka. No, vyzerá to všelijako v tom mlieku, v každom prípade vyťahujem z mlieka, mliečko zostáva krásne rúžové a pečeň si idem poriadne vysušiť, pretože s ňou idem teraz pracovať. Nakrájala som si ju na menšie kúsky, tá konzistencia je stále taká trošku divná a áno, viem, že mám tupý nožík. Išla som si ju orestovať na panvici spolu s himalajskou soľou a čiernym korením a keď mi to krásne chytilo obe strany, takže som tam už pridala tú cibuľku, domáci jablčný ocot, vodičku a nechala som to dusiť asi tak 10 až 15 minút, vraj toľko by sa to malo robiť. No a keď to bolo hotové, tak už som bola nedočkavá, že jak to bude chutiť. Akože mám skúsenosť s kuraciou pečeňou, takže na takú pečeňovú pachuť v podstate som celkom zvyknutá. Na moje prekvapenie aj mi to chutí. Samozrejme musela som to servírovať so šalátom.